význam vlastne rozvoji a teda celkom nákladnej doprave stanica Žilina Tepička, alebo respektíve v úzle Žilina. Pojem úzol Žilina, ako si ho pozná, je Žilina 8. stanica Žilina Zraďovačka. Počas už ste sa ma pýtali, Žilina Zraďovačka stanica ako taká zanikla. Zostali tam iba také prebežné kolaje, kolajisko, kde sa prekladajú kontajnery intransu. A to kolajisko, kde sa doraďovali vlaky, v súčasnej dobe tam stojí chátra. No a tieto práce sa presunuli veškeré do Tepličky v marci 2012 pred rokom. Pri takom zásobu a prvom výročí, troška odneskorým mesačným, ale prišli alebo mesačným, dvojmesačným, ste prišli sem. Zostali len nejaké poslanácie práce v Žiline na osobnom, kde kargo má svojich nejakých ľudí, osvojí tam opravnú vozňou nejaké, ešte sem tam nejakú, čo tam je vlečka, robia sa hlavne nejaké doky, skie a tá vlečka, alebo respektíve kolajskoj trasu sa osvojuje. Iné práce, okrem závoj, ktorá je použitá pre osobnú dopravu, pre súpravy, sa tam nepoužíva. Niečo z histórie, v podstate Tepička začala vznikať niekedy v 60. rokoch a preto, lebo kapacity ženčích staníc Žilina a Prúdky nepostačovali, tak vypracovali, alebo dali nejakú štúdiu vypracovať pre novú ženčiu stanicu medzi Varinom a Žilinou a nakoniec sa rozhodli, že niekde v tejto lokalite medzi Varinom a Žilinou spravia túto novú ženčiu stanicu. Postupne bola spracovaná nejaká dokumentácia v roku 73. No a začalo sa stávať. V 76. v 78. sa dala nejaká časť tu na Tepličke do prevádzky. Postupne až do roku 81 sa spustilo tranzitné kolajisko. To tranzitné kolajisko je tu na, ako sme sa myšli po ľavej strane, tam tá dvojička s tými cisternami, čo zastavovala. Tak to je tranzitné kolajisko, ktoré je od 78. roku využívané dodnes, bez nejaké prestavby. Potom bolo viacero takých nejakých pokusov, sa stávalo v rokoch 80-92, ale v 93. prišlo z dôvodu poklesu dopravy smerom vám do Ruska. Zastavením tejto stavby stavba zostala nedostávaná. Bolo tu kolajisko vchodovej, smerovej, odchodová bola čiastočne, čo si urobené, boli tu kolaje, boli tu nejaké výhky, dokonca aj nejaké návesidlá, trolej tu bol hore, no ale pospoň čas pomaličky sa to rozpadávalo, kradlo sa, chátralo, zobrali výhybky tam, kde potrebovali, použili inde kolanice a nakoniec to bolo tak devastované, sa to nedalo vôbec použiť. Toto je celé plánované, ak malo byť, hore vidíte prvá, druhá stavba, tretia, štvrtá, piatá. Je postavená prvá, druhá stavba, je tým čiernym, tak zoberieme tu na vchodovú skupinu, toto čiernym, čo je pod, takto je postavené. No a toto ostatné, to zelenou čiarou, tá zelenou farbou, čo je červenou, modrou, všetko, tak tu nie je postavené. Keď zoberiete a keď si to porovnáte, tak vidíte, že to je riadne okresané. A v súčasnej dobe to postačuje výkonom, ktoré sú. Ono ako budúcnosti porastie doprava niekedy, tak ono, že niekto to napadne a čo stávať ďalej. Každý vlak končí v okolovej skupine, tam prechádzajú nejaké také technologické úkony, príde tam pracovník karga, ktorý vykoná technickú prehliadku vozňou, tým sú poškodené otvorené dvere, či je to či náklad nejaké drevo sa neposunul počas jazdy. Táto prehliadka trvá zhruba 90 minút, to záleží od počtu osy. Potom nabehne taká pracovníčka a ona pokrytý tých vozňov ide a kontroluje, či všetky údaje sú tam správne z tých vozňov. Skontroluje, keď to je to potvrdí, a o toho vzniká také tlačivo, ktoré je v informačnom systéme, je to prepojené online, ak si ho ťukám, majú tam simku, ide vonku rovno do systému, ja poviem príklad, alebo vypráv, tak keď si ťukne, on vidí, ako každý vozí na odťukla, áno, ďalší príklad, ďalší, pekne to vidí online. Keď to ukončí, vzniká také tlačivo, sa to bola triedenka, tá triedenka, tam sú napísané čísla vozňa, na ktorú kolaj dostane ju posunovať, ten mu zoberie tú triedenku a takto ide okolo tých vozňov a pozdráva. Teda za týmto vozňom tie vozne musím pripraviť na rozpojenie. Tým kolom to rozpojí, tie vozne na tom kolom rozpojí a tlačí a automaticky oni samé odchádzajú dole tým točkom. V tej chodovej skupine sa vidia, či to úplne keď sa urobí, tak potom oni tlačia tuto ten vážny parvok, ten kopec a potom tie vozne čekajú na rôzne kolaje. Tie kolaje, každá kolaj má určený smer, kam ide. Na jednej kolaj sa zbierajú vlastne do Valašského, smer Valašské Meziriči, na ďalšie kolaj smer Ostrava, smer Český Teším, smer Bratislava, smer Košice, smer Černátisov, smer Skalité, smer Zvolen, Rajec,
záťaž smer na považe po elektrolytrica a manipulačne záťaž smer pojem rúdky hor na stupne. Potom tie vodne na týchto smerových kolejach, poviem, keď sa naplnia, tak prídu ďalšie posunovači, ktorí zoberú mašinu, pospájajú tie vodne, dajú dokopy a oni z tejto koleje smerové vyťahnú na odchodovú skupinu. Na tej odchodovej skupine sa deje to, oni zase tieto vodne chytia, pospájajú tak, aby tie vodne boli tie nárazníky také mierne slačené. Potom nejaký pracovník príde a on robí zase na tom nejakom iPode, tam spíšu tie vozne, urobí sa nejaká dokumentácia, tak ako sú pasturizácia listy, tak sa toto pripoja nachválne listy k tomu. A po týchto úkonoch dala sa potom, že vlak hotový a vlak to vidia. Tak ako len pre informáciu, v podstate Teplič dostávala firma Združenie Eurovia, bol hlavný dodávateľ, mala pod sebou dodávateľov Elza, ktorá robila kolejové vedenie, osvetlenie, tam mala pod sebou Kepo Texoparte, ktorá robila budovy, firma IC Doma Dubica robila elektriku, úsekové odpojovače, firma EM tam robila ešte dopravy, Rilektra, takisto nejaká elektroinstalácia tých budova. Pod nimi bola firma Tupan, ktorá robila kanalizáciu, technická obnova železníc, robila mosty. Firma GV Praha, tá robila časť smerovej skupiny, kde sa rozkúšajú tie vozne polovičku, že sa teda Slovensko dodávalo výhybky na všetky, na celú Tepličku a firma Trnavská stavebná spoločnosť, ktorá mala pod sebou Rečeslavy Košice, zase robili koleje. Firma AGD Praha robilo zabezpečovacie zariadenie, ktoré uvidíme tu na, mala pod sebou nejaké pododávateľov firmu Projekt Signál, ktorá to vyprojektovala, navrhla a firma AGD Košice, ktorá podľa toho projektu urobila, ale to sú ich cieli, takže celkom to robila firma AGD Praha. Firma AGD Bratislava robila spadovisko, okrem toho robila to ešte nejaké ďalšie veci, ktoré sú tu, neviem, všetko, nejaké rozvody, zabezpečovací systém elektronický proti požiaru, poplašné zariadenie tu robila, no a robila spadovisko. Celkové náklady na stavbu Tepličky boli 137 miliónov eur, z toho sa postavilo 35 kilometrov, 4 budovy, 100 kusov výhybie a je to na plochu zhruba 80 hektárov. Celkovo sa zamestnáva 180 zamestnancov. V toho doprave, čo bude viac, mám 146, tá chodová skupina má tých 6 kolají, kde prichádzajú vlaky, Merová sa má 18 kolají, chodová skupina má 5.
Aby nešiel tak rýchlo, aby nerozbil ostatné vagoníky, vieš? To si tak, kde si nevedal. A ešte... No? Vidíš, aha, pozri sa, kde ide. A ešte ho bude brzdiť, ešte stále ide rýchlo. Pozri sa, a teraz aj ten bude brzdiť zase. Tam je ďalšia brzdiť. Aj ťa pozri, ešte ja aj tu dvera, jedno druhé. Víte, ak tu za sebou? Ten ich potlačil sem. To tu máme aj v prievi. Pozri, ja to pomalilo. Aby sa vás neprekrpoval, hej? Ne, nebojte. Treba zavolať. Do držce spadoviska obsluhuje zabezpečovací zariadenie MRSD. Riadiaci systém brz. Signalista obsluhuje Alistair Cargo od firmy Funkler. Toto skladoviska je nadriadený všetkým zamestnancom ako signalistovi, trom vedúcim posunom posunovačom. Na skladovisku máme dve posunúce zálohy, prvá a druhá. Prvá posunúca záloha tlačí, rozraďuje voznie z vážneho parku. Smerom schodovej skupiny po prísunovej koleji 202D nastanem na smerové koleje, ktorých máme 18. Táto bučná kolaj, to je rušňová kolaj, po ktorej vlastne chodíme z odchodovej skupiny, napríklad posunúcou zálohou do odchodovej skupiny. Alebo pristavujeme napríklad rôzne s výkričníkmi na odchodovú skupinu. Funguje to vlastne tak, že z miestnej práce príde triedenka, triedenku si pošle do RSB, dozorca skladoviska, ktorú vlastne prekontroluje, odošle ho do Alisteru, kde vlastne signalista potvrdí, nastaví automatické rozpúšťanie. Má to vlastne dve funkcie, môže buď stavať posunové cesty, alebo automatické rozpúšťanie. Zloženie čiatu máme, prvá posunúca záloha, máme zloženie jeden vedúci posunú, traja posunovači. Na druhej posunúcej zálohe máme jedného vedúceho posunu a dvoch posunovačov. Prvá posunúca záloha má na starosti rozpúšťanie na spadovisku, respektíve zatlačanie zberného pásma. Druhá posunúca záloha obsluhuje vlečku vo varine. Všetko sa riadi vlastne radiostanicami. Vidíte, majú dotykové displeje aj na telefóne, aj na radiostanice. Nakoľko máme výhľad, ako vidíte, veľmi zlý, tak máme tu vlastne 4 kamery.
V celej stanici je 252 kamier, plus tieto 4, čo máme na spadovisku. Jednu si môže signalista otáčať, môže si nasmerovať, keď ho zaujíma nejaký odves, či zašiel, kontroluje vlastne odvesy. Dobre, Andrej, dobre, rozumiem. Brzdy máme vlastne v troch sledoch. Sú dve vrchné brzdy, potom sú dve udolné brzdy a potom sú to cieľové brzdy v zadržnom pásme. Zadržné pásmo má okolo 200 metrov. Keď sa naplní zadržné pásmo, musia ho vlastne zatlačiť za zadržné pásmo, aby mohli znova rozposunovať z spadoviska. A by nás jedol vozí, áno. Posledné brzdy vlastne sú to zádržné brzdy, ktoré sú stále zabrzdené. To vidíte v tom slede, keď sa pozriete z okna, tie posledné modré, tak majú funkciu zarážiek. Takže zarážky by sa nemali používať. Používame zarážky iba vtedy, keď máme úplne vlastne kolaj voľnú v celej dĺžke. Tak vtedy vlastne dávame 50 metrov od poslednej kolajovej brzdy zarážky. Sme vo overovacej prevádzke, takže pokiaľ nebudeme mať potvrdené, že nemusíme ich tak dávame zarážky, ale ako čakáme na vyjadrenie dodávateľa, že to nie je potrebné. Na základe tohto kolajsku sú rozmiestnené radary. Radary, to sú také strašné nožky, čo vidíte, čo tam stojá okolo vás, deti. A ten radar meria rýchlo, nejakú vysokú rýchlosť, ktorá je nastavená, tak povolí tú brzdu a ide ďalej. V podstate ako na bicykli, idete dole kopcom, brzdíte, brzdíte a už ste na konci, povolíte brzdu a už idete bez brzdy. Táto funguje každá brzda po celom kolajsku, je ich tu tých radarov veľa, vidíte. Na začiatku odváži ten odves. Tak ako hovorila inžinierka Gabajová dopredu, predtým hore odváži tú hmotnosť, nastaví sa stupeň, aké majú byť rýchlosti a podľa toho sa brzdí ten účinok. Thank you.
to prehodí zpátky, to je. To tak rýchle přehazuje. No, přehazuje. Že to není jak u normálních tratí, kde se hodí to... Než přehodí to závaží, ne, že? Tady to musí rychle reagovat. Ďalej smerová skupina kolají, skôr máme zobrať na Žilinské hlavie, pretože to je hlavie pod Malákom, pretože tam sa práca ovláda z Padovské traši. Je to zobrať. A odchodová skupina kolají a počká vám. Nastupná skupina kolají, fajnci naši vlastne slúži na nejakú spracovanie transitných vlakov. Väčšinou sú to teda výmeny na osy medzi rušnovodičmi alebo teda prepravovanie vlakov, čiže výmena súdnočne závislá trakcia Brnova, nezávislá, alebo keď sa jedná nejaký vlak na Bratislavu, tak väčšinou sa tu vlastne vykonáva preprav medzi jednosmernou spracovou systémovým rušnom. Ďalej, chodová skupina kolají v podstate nám slúži pre spracovanie končiacich vlakov, kedy v podstate vlak po príchode sa skontroluje po technické a prepravnej stránke, či teda tie vozy sú schopné spôsobile ísť na cestu vlaku pravého. A keď teda v podstate vyhovuje výpadom prehliadkám, ešte sa vlastne vypojí takzvaná prídenka, to sú naše pracovnečky transitérky, ktoré majú visiómy, to také malé počítaj do ruky, dá sa povedať, v ktorom podstate skontrolujú, či tie údaje, ktoré sú zaznané v súpise vlaku a na vozňa, či to súhlasí. Ak to súhlasí, je vytvorená vlastne elektronická triedenka, ktorá sa v podstate prenáša do systému MIR, hlavne dnešná trasa s vozňou, ktorý nám potom v podstate slúži aj ako taký zdroj údajov pre to automatické rozraďovanie po skladovisku a po celom šíde. No ďalej, smerová skupina kolají, kde sa vlastne zhromažujú vlastne tie vozne podľa jednotlivých relácií, ako majú byť smerované. Môžu sa tu natvoriť aj vlaky v podstate na odchod smer Žilina, keďže tu nám máme cestové nálezy na prípadách, takže odtiaľ môžu nám odchádzať vlaky na Žilin. No a odchodová skupina, tam zase sa vykonáva pre tých supravýchodiskových vlakov vlastne technická prepravná prehliadka súpis vlaku. Máme tu na to určenie vlastne 5 kolají. Z tej odchodovej skupiny sa mu dá odchádzať spojovacú kolejom A2 na Žilinu, alebo tu na spojovacie koleje B2 spojovať zase na vysokočku vlách, zase na východ. Máme tu na 3 pracoviska výpravcov, čiže výpravca 1, výpravca 2 a nad nimi sedí dispozičný výpravca, ktorý majú v podstate svoje monitory, zabezpečovacie zariadenia. Tie 3 pracoviska sú v podstate rovnocenné, čiže každý môže ovládať ktorýkoľvek druh v tom dolajsku s tým, že každý výpravca má svoju kartu, ktorú pri príchode do práce vlastne skočí do zariadenia a to zariadenie vie, ktorý úkon, ktorý človek vykonal. Takže keď sa niečo stane, tak sa ľahko dá zistiť, kto čo urobí. No, výpravca 1 má v podstate na starosti prácu v tranzitnej skupine a v odchodovej skupine. Výpravca 2 má na starosti zase odchodovú skupinu a smerovú skupinu, plus teda ešte jednočku 2. Tak ako to vidíte, tu majú vlastne zobrazené na tých monitorov, takže oni pekne vedia si celú situáciu. A dispozičný výpravca v podstate má na starosti zase teda, že on dopravo na hlavné trati a keď chcete, vlastne nemusí pohľadať prostor, pretože má po celu týchto dvoch. No a ešte tu na hore sedí dozorca prevádzky, ktorý má na starosti v podstate riadovaciu prácu a posun v stanici, čiže riadi si tie zálohy v rámci stanice. Tu na ako môžete vidieť všetky tie šedé čiary, tu máme zobrazené vlastne jednotlivé kolaje, čiže tu zobrazené relief celé stanice. Tu na keď máme takto načerveno vysvetenú kolaje, čiže tá kolaje je obsadená, a pekne máme ešte zobrazené číslo vlaku, hej. Čiže na to pre 4902, tu nám akurát práve prebieha stavenie vlakovej cesty. Zeleno posvietená je záver vlakovej cesty, ale ešte sa nám nerozsvietilo narastilo, pretože ten vláčik ide cez Varín, tam sa zase na tom cestu podielajú obidva výpravcovia, teda sa rozsvietí.
No a odchod do SKU bude ešte, môžeme vidieť, že ten hlavný číslo vláčiku je modro podsvietený, čiže on môže odpásovať, že je to funkcia vlastne odstavený vlak, čiže v podstate na sa povedať, že neexistuje, pretože pôjde na rozradenie tá súprava. A tu nám môžeme vidieť, vidno bielo podsvietené kolaj, je to v podstate postavená posunová cesta. Ešte k tým symbolom, tu nám máme tieto trojuholníčky, napríklad tu nám tento svieti na bielo, čiže tam je postavená posunová cesta, čiže posun dovolený. Teraz sa nám tu na rozsvietilo na zeleno námestilo tento znak, čiže už je tam nejaká návod dovolenca jazdy. Stanici nemáme ako taký elektronický dopravný denník, pretože by to bolo na sebe zložité. Takže firma AŽD dodáva k zabezpečovacím zariadeniu S11 každému grafickotechnologickú nadstavbu, skrátka GTN. Je to takýto monitor, kde máme zobrazené v podstate všetky úseky trati, ktoré sú u nás, vlastne riadené. A údaje o jazde vlakov sa zadávajú automaticky. Napríklad 4907, keď sa pohne a prejde za námestidlo, tak systém automaticky zabezpečovacie zariadenia zapíše čas vlastne do priamo cez GTN a odošle informáciu do opisu, čiže z výpráce nemusí nič zadávať. Systém automaticky zapíše časové údaje tej jazdy. Vládne. Pláč. Pláč. Čo sú dovolený máš? Poď pláč. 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 Ideš na tú spojku, čo je do Marína a je dotka. Vieš to rád? Pláč. Pláč. Pôjdeš krížom, tak potom cepi siaň. Áno. Pláč. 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 Dobre, kontrolár, cepi dole. Pláč. Pláč tam. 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 Plačte. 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 Pôjdeme do rovna. Plačte. Poď, poď. Zriadovačka svieti, plač. A tu na pomalu zriadovačka? Plačte. Áno, za to ako sme boli predtým, plač. Plačte. Za tú veľkú, poď. Tlačte. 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 To je ešte tu čas. Tlačte. Tlačte. Dobre, chcem ti dole. Tlačte. A teraz za tú veľkú stožiarovku. Ide. A tu si bol. Tlačte. No. Budeš ťahovať? No, tak ideme teraz na, tam, kde sme predtým nastupovali. Však tam. Dobre, no. Ja už sme zadeličky, už nemusíš ťahovať. Trpaslíky svieti na 508 kolaj, či na 208 ideme a postaví nám.
zatiaľ je tam zastoj. Nehaj bežať. Tam bude dole pod mostom, aj tom postaví medzi tým. Dve návešidla máš pred sebou. A myslíš, že na 500 prvokov. Je teraz už na spojovacej D22 na tejto výjimky. A jak sa budeš do toho pravého oblúku tlačiť, tak bude tam návesivo. A potom pôjdeme doľava, do kopčeka, tam je 20 promile stúpania, tam je ďalšia šajba. Na opačnej strane umiestnená. Kryje odbočku. Dobrá vesina. A je tam rýchlosť 40 a výstra na krátko. Takže to na, a už je postavená. Tam to prejdeš so sňatými zberačky. Tej tech výpky. Bo tam ideš aj traťová kola je tam, aj tranzit s odchodovou sú deliče. Rozťahne na nejakých 50 a coč. Zhodno, tak. Daj, cepi dole. Rýchlosť 40 a výstraha. Tu na to troška stlačí. Výstraha. Tu je 20 promile. V týchto miestach tu hore už 5. A ostaneme stáť pri tom nástupišti, ja ti poviem kde, strednými dverami. Zhodené nehajú aj stále, pribrzí si troška. Ale už ho vidím. Vidíš, že to nástupíš, ja, hej. Ja ti poviem ako, hej. Pusti sa tak pomaličke a ja ti poviem. Dobre, povoľ.
to dáva, poťahni. Ešte zatiaľ postavené nemáme. Doprava teplíka, doprava teplíka. Tak sa podívieme. Späť z dopravej kolej, ktorý je stáva teplína. Dopravej kolej, bude vyvať postavené. Výborné pláni, bez kúka, za ten pekne, nebudem. Áno, ide sa. Aj vy.
sa vraví, záleží tu uhľa po hlavu. Už ja tu budeme sahovať. Táto stanica je delená aj. Je delená aj pozložne, aj priečne. Po peróny je delená pozložne a potom samotná osobná stanica peróny je delená priečne, tak tá sa nesťahuje, chodí krížom krážom môže. A už potom zase za mostom bude zase delená pozložne, na párnu a nepárnu. To týka elektrického delenia. To je taká anomália zvláštna. Deliče za sebou, tak ten musí je presiahnutý. Keby si tam v noci nestiahol, tak si myslíš, že ťa fotia dokonca dva razy. Tak to tam plieska ako vesme. A tu na druhý raz. Tak máš zlú fotku náhodou. To je ako, že protiblesk, proti červeným očiam. Takže sem by sme boli zišli, tak? Hej. Áno. Hm.
začína, tam keď budeš bežať, zase stiahneme. Tam na peto spojku máme delenie znova. Marín nestojíme? Marín nie. Dobre, Prečka. Tak aj na to strečme.
Thank you.
hrubšie asi o tej strane. A dobre. Vidí von týdne, dobre. Dobre, astal. Až náhodou. Ale nie, aha. Týdne tu.